Je 28. december. Vitajte pri najnovších správach. Predseda obce Stará Pazova George Radinovič na dnes zvolal výročnú konferenciu pre novinárov a pri tej príležitosti sumarizoval rok, ktorý je takmer za nami a ohlásil početné veľké investície do budúceho roka. Radinovič uviedol, že v roku 2021 prišli do Starej Pazovy traja najväčší investori, a to nemecká spoločnosť na výrobu motorov do lietadiel MTU, holandsko-český CTP a domáca špedícia Transfer z Belehradu. Vďaka priaznivému podnikateľskému prostrediu a kvalite priemyselnej zóny prišlo samozrejme oveľa viac investorov. Obec pokračovala v zlepšovaní a úprave cestnej infraštruktúry a oznámil, že v Novej Pazove sa bude stavať kruhový objazd v centre. S podporou vlády Srbska bola vybudovaná úplne nová škola v Belegiši, tiež bola dobudovaná a vynovená stará časť školy v Nových Bánovciach a hodnota tejto investície bola vyše miliardu dinárov. Aj v budúcom roku sa bude investovať do vzdelávania, v prvom rade do predškolských inštitúcií a plánuje sa aj výstavba novej technickej školy. Lokálna samospráva darovala Staropazovskému domu zdravia viac sanitiek a zdravotníckych vozidiel, začalo sa s rekonštrukciou vodovodnej siete v Novej Pazove a prebieha aj výmena starej vodovodnej siete v Belegiši. V celej obci sa pokračuje s výstavbou kanalizačnej siete. Na vysokej úrovni sú sociálne služby, sociálny program je dobre rozbehnutý a rozvitý. Pre sociálne slabšie rodiny bol zabezpečený ohrev, vianočné balíčky, ale obec pomáhala aj finančne v hotovosti. V oblasti kultúry sa investovalo do objektu v Novej Pazove, kde sa robila infraštruktúra, postaviť sa má aj dom kultúry v Belegiši, treba upraviť starú telocvičňu v Golubinciach, plánuje sa zámena sedadiel a nevyhnutné opravy v Starej Pazove, Vojke či Starých Bánovciach. Obec podporuje vyše 70 športových klubov. Tohto roku podporili oblasť športu sumou vyše 1 000 000 eur a obec sa snaží vytvoriť dobré podmienky na prácu pre všetkých. Prezident Srbska Aleksandar Vučić zajtra 29. decembra usporiada výročnú tlačovú konferenciu pre médiá. Vyhlásili to z predsedníctva. Pri tej príležitosti predstaví plány rozvoja Srbska na rok 2022, v rámci ktorých budú predstavené nové investičné a rozvojové projekty. Konferencia začne zajtra o 18. hodine. Aby v srbskom zdravotnom systéme pracovali tí najlepší a aby neodchádzali do zahraničia, aj na konci tohto kalendárneho roka najúspešnejší absolventi medicínskych fakult a stredných zdravotných škôl dostali prácu. Ide o 200 mladých lekárov s priemerom známok 9,5 až 10 a 500 absolventov stredných medicínskych škôl, sú to budúce zdravotné sestry a technici. V rámci programu zamestnávania najúspešnejších, ktorý ministerstvo zdravotníctva odštartovalo v roku 2008, doteraz bolo zamestnaných 511 lekárov a 900 sestier a technikov. Sanácia cesty zo Starej Pazovy do Golubiniec v dĺžke 12 kilometrov, ktorá začala v októbri, je dokončená. Tento cestný smer má regionálny význam, lebo z jednej strany spája Golubince so Starou Pazovou a z druhej strany s Putincami. Vláda Srbska vyčlenila viac než 400 miliónov dinárov na rekonštrukciu tejto cesty, vyhlásil predseda obce Stará Pazova George Radinovič. Zároveň dodal, že práce na spomínanom úseku prebiehali paralelne s prácami na výstavbe nadjazdu v rámci rekonštrukcie rýchlej železničnej trate, ktorej otváranie sa plánuje na mesiac február 2022. Rekonštrukcia cestnej infraštruktúry v obce Stará Pazova bude pokračovať aj v novom roku, a to projektom rekonštrukcie cesty Krneševce, Vojka, Nová Pazova, Staré Bánovce, čo je najdlhší cestný smer v celej obci. Ide o 30 kilometrov cesty a obec investuje 950 miliónov dinárov. Občania Srbska od 1. januára sa môžu prihlásiť, ak chcú získať turistické poukážky v hodnote po 5000 dinárov. K dispozícii je spolu 100 000 kusov poukážok a využiť sa môžu do 20. novembra 2022. Môžu si vybrať ubytovanie v jednom z 1200 ponúknutých objektov po celom Srbsku, ktoré sú v systéme zapojené. Právo na získanie poukážky majú všetci dôchodcovia, študenti a zamestnanci s platom nižším ako 70 000 dinárov. Jedna poukážka je minimálne na 5 nocí. Žiadosti sa odovzdávajú osobne na okienkach pošty.
Tí veriaci, ktorí sa chcú poďakovať za starý rok, služby Božie v evanjelickom kostole v Starej Pazove budú na Silvestra, teda v piatok 31. decembra o 18. hodine. A tí, ktorí chcú nový rok prežiť aj duchovne, novoročné služby Božie sú v sobotu 1. januára o 10. hodine. Oznámenie z RŽD International, vedenia kontaktnej siete a káble elektrickej infraštruktúry sú pod vysokým napätím na celom úseku zo Starej Pazovy po Nový Sad v rámci projektu výstavby rýchlej železničnej trate Belehrad-Budapešť, ktorá má štátny význam. Začalo sa už teda s procedúrou púšťania systému a elektrické napätie je 25 000 voltov. Keďže je to životu nebezpečné, občania musia byť veľmi opatrní a nesmú sa približovať veľmi blízko ku kolejniciam. Elektrodistribúcia oznamuje, že v stredu 29. decembra v čase od 9. do 12. hodiny bude v Starej Pazove bez elektrickej energie ulica Kameňareva od čísla 75 do konca ulice. Stredu rovnako ako dnes oblačno, bez slnka, s možnými krátkymi sprškami. Teplomer bude ukazovať od 2 do 6 stupňov a slabý vietor zafúka prevažne zo severnej strany. A ako bodka meninoví oslávenci, dnes je vo vojvodinskom kalendári uvedené meno Silvia a v stredu oslavuje Jonatán. Všetko najlepšie. Na dnes to už bola naozaj posledná správa. V rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.